Ahoj, ja ťa zdravím a vítam ťa v tomto adventnom kalendári. Volám sa Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. V tejto chvíli ťa vítam v časti Presný vrch na Gakolusk. V tomto jedinečnom kurze sa naučíš robiť presný vrchnák, ktorý ti sadne na tvoj košík ako ryťka na šerblík. Naučíš sa zásady, akú uzavierku, pri akom tvare. Naučím ťa upliesť oválny vrchnák, kruhový vrchnák a samozrejme vrchnák na hranatý košík, čo je najdôležitejšie. Takže, čo ty na to? Čo ešte všetko sa naučíš v tomto kurze? Samozrejme servítkovať, krakelovať. Tak čo? Čo hovoríš? Chceš si vedieť upliesť takýto košík s presným vrchnákom, ktorý ti tam krásne sadne? Alebo aj kruhový, alebo aj oválny košík, ktorý ti takisto krásne sadne? Tak ja sa už na teba teším v tomto úžasnom kurze Presný vrchnák Gakolusk. Maj sa krásne a do pletenia!